Dnes ideme montovať tieto závetrové dvere v bielej farbe a pieskovaným sklom z interiérového hliníku, ktorý je ako stvorený presne pre tieto prípady. Moja dobrá kamarátka a stála zákaznička potrebovala rozdeliť priestor vo veľkom viacgeneračnom rodinnom dome pre lepšie zabezpečenie súkromia a hlavne odlúčnenie. Navrhli sme štandardné biele prevedenie s pevným prisvetlíkom a otváracími dverami, ktoré sú ale dostatočne široké na to, aby cez ne prešiel pohodlne napríklad aj gauč. Celú zostavu som nameral čo najpresnejšie, aby sme nemuseli robiť prakticky žiaden zásah do hotového otvoru, aby zákazník nemusel dodatočne robiť stavebné úpravy. Veľká výhoda je bezbariérovosť celej konštrukcie, a to aj vďaka padacému prahu, ktorý sa vždy sám aktivuje pri zatváraní samotných dverí. Ja vám zase ďakujem, že ste pozerali video až do konca. Budem rád, keď mi zanecháte like, ak vás niečo zaujíma, napíšte mi komentár a vidíme sa na budúce. Zatiaľ čaute.